Volám sa Erik Nariáš, mám 37 rokov, narodil som sa v Košiciach a momentálne pôsobím ako poslanec Národnej rady. Veľa ľudí ma pozná z tanca, kde som dlhé roky reprezentoval Slovenskú republiku v spoločenských tancoch. Tanec pre mňa predstavuje symbol slušnosti, disciplíny a pokory a to chcem vniesť aj do politiky. Okrem toho som však dlhé roky pôsobil ako generálny riaditeľ globálnej platobnej inštitúcie v rámci celej Európy. V rámci môjho voľného času sa venujem charitatívnym projektom v Košickom kraji, najmä čistenie prírody a potravinovej pomoci ľuďom v núdzi. Ako člen výboru pre financie rozpočet podporujem investície smerom na východ. Môžem spomenúť napríklad rýchlostnú cestu R2, Ryba Košice alebo investícia do nových pracovných miest Volvo Košice. Každý z vás si zaslúži viac. Viac lepšie platenej práce, viac kvalitnejšej zdravotnej starostlivosti, viac starostlivosti o seniorov, viac podpory pre rodiny s deťmi, viac lepšej cestnej infraštruktúry, viac čistého prostredia, viac podpory do turizmu a hlavne viac transparentnosti vo verejnom obstarávaní. Prečo práve ja? Uvedomujem si, že Košický kraj si zaslúži človeka s reálnymi manažerskými skúsenosťami. Človeka, ktorý je blízko vládnúcej strany, aby tak dohliadol na investície smerujúce na východ. Človeka, ktorý má reálny vzťah k tomuto regiónu. Myslím si, že tieto podmienky spĺňam a dokážem zabezpečiť môjmu regiónu viac. Som Erik Nariáš a kandidujem za predsedu Košického samosprávneho kraja.